Prežili sme ďalšiu noc. Toto je 4. deň, že sme na ceste Teslou do Afriky a späť. Cesta dlhá cez 8,5 000 km. Pozor, ale každý stát musíme opustiť do 24 hodín. V každom štáte sa musíme okúpať, čo môže byť naozaj problém. A z každého státu musíme přinést jednu věc. Za kterou ale nesmíme zaplatit ani euro. Pokiaľ nesplníme jeden z týchto taskov, tak nás čaká niektorý z týchto trestov. Naši aktuální polohu, hlasování o dalších trestech, které nás můžou potkat, najdeš na našem webu cestadoafriky.sk. Pojďme, už odjíždíme. Takže co se nám minule stalo? Probudili jsme se v Dortmundu u lesa, následně jsme směřovali k hranici s Nizozemskem, tam se nám povedlo hned vykoupat a pak jsme šli hledat restauraci, kterou jsme vůbec nemohli najít. Tu sa nám podarilo nájsť v meste Doesburg, ktoré sme následne preskúmali a vyrazili sme na Amsterdam a v Amsterdame sme preskúmali nočné mesto. Takže priatelia, gameplan. Máme hodinu a pol na to, aby sme opustili Holandsko. Sú tu extrémne zápky a na hranicu máme nejakú hodinu 45. Směřujeme do Belgie, kde naším cílem je Brusel a tím pádem nám bude začínat i nových 24 hodin. Takže priatelia, na opustenie Holandska máme necelých 40 minút a na hranicu to je nejakých 25 až 60 minút, takže to bude veľmi tesné. Belgicko! Priatelia, si sme to len tak, ostáva nám 13 minút na to, aby sme opustili Holandsko a dostali túto Teslu za tieto hranice. Takže překračujeme hranice do Belgie, pouštíme stopky a máme dalších 24 hodin na to, aby jsme tu Belgii opustili. Ale ešte predtým. Přátelé, přijeli jsme do Bruselu, strašně tady pršelo, takže už jsme se převlíkli do plavek a teď je čas na to si projít gameplan. Musíme nájsť kolobežky. Okay. Tým pádom, krok 2 je jasný, musíme sa okúpať. Krok 3, vymeniť z našej KPZ-ky jeden item a krok 4, ochutnať miestnu specialitu. A máme tu ešte na dneska jeden task navyše a to je zohnať ubytovanie zdarma v Bruseli. A tady na to všechno máme jenom 24 hodin, takže mě zajímá, jak to stihneme. A pozor, zítra nás čeká Francie, kterou potřebujeme přijet úplně celou, takže se na to, hoši, musíme připravit. Chceš si založiť firmu, živnosť alebo hľadať vhodné virtuálne sídlo? S týmto všetkým nám pomáhali chalani z firmy Vaše sídlo. A navyše sme pre vás dohodli zľavový kód TRIP10, ktorý keď zadáš pri objednávke, získáš 10% zľavu. Pokud řešíš jednu z těchto věcí, v popise najdeš web, kde můžeš kontaktovat kluky a oni ti úplně se vším pomůžou. Stále nemáme koloběžky, ale krok 1 sme preskočili a smerujeme na krok 2 a to je ochutnať miestne jedlo a vymeniť náš item z KPZ, ktorý tu máme ready. Nachádzame sa v Belgicku na nejakých tradičných trhoch a ideme ochutnať tradičné jedlo. Je to jahňacina. Na grilu, geniálne. Priatelia, z našej KPZ-ky sme vyňali lízátko za 3 špízy. Za mňa veľmi dobrý profit. Takže priatelia, update checklistu. Kolobežky máme. Ochutnávka dáme. Vymeniť item máme. Aktuálne sa nachádzame pod Atomiom, čo je jeden z najvýznamnejších monumentov v celom Belgicku. Tento monument za nami má tvar kryštálu železa a bol postavený v Bruseli pre Expo 58. Najprv to mala byť iba pôvodná stavba a následne sa stala jedna z najtypickejších stavieb v celom Bruseli. Jak říkal Jakub, tenhle monument za náma má tvar krystalu železa a je zvětšen 165 miliardkrát. Atomium za nami má 102 metrov na výšku. Skladá sa z 9 gul, kde vo 8 sa nachádzajú muzea a exemplárne výstavy a jeden, ten najvyšší, v ňom sa nachádza reštaurácia. Počas toho, ako sme tu japovali o Atomiu, nastal menší problém, možno väčší. Sme koľko kilometrov od auta? 2 km od auta. A máme iba jednu kolobežku a iba jeden bicykel a žiadna ďalšia vec nie je na blízku, čiže poďme proste preskúmať to Atomium zblízka a to sa potom vyrieši podľa mňa. Je úplne hore zadarmo.
Přátelé, problémy sa kopia. je to horší a horší, jakože Brusel zatím super, ale špatný. Ešte stále nie sme okúpaní, čas beží. A prší hlavne. A ešte stále sme sa nedostali ani k príprave na to, keď budeme odchádzať do Francúzska. No a nemáme kde spať ešte. My máme strašne veľa problémov aktuálne. Je ich dost. Sú tu dve možnosti. Úplne sa vzdáme, neužijeme si Brusel a začneme prípravu na to, aby sme opustili Francúzsko včas, alebo vezmeme risk, užijeme si Brusel naplno, preskúmame ho ešte a zvyšok proste vyriešime po ceste. Ja som za možnosť 2. Dobře, tak já jsem asi taky pro druhou možnost. Tak budeme proste preskúmať Brusel a z toho vyťažiť maximum. Priatelia, stále sme ešte 20 minút od píšajúceho chlapca, ale po ceste sme dostali od miestnych Albáncov v kubánskom podniku jedno pivku na cestu, tak týmto im posielame veľkú vďaku a ďakujeme. Máme plavky v Bruseli v centre mesta a je že 11:50 večer a nekončíme. To je to, že náš večer že začína. Priatelia, po hodine a 3/4 sme konečne dorazili ku Fishing Guyovi, alebo ku čurajúcemu chlapcovi. My sme išli na pešo 2,5 hodiny kvôli tomu, aby sme objavili tohto chlapca. A ešte nás čaká asi 5 km, aby sme konečne došli k našej Tesle, ale pokračujeme ďalej v objavovaní nočného Bruselu, lebo je nádherný. Po 14 km chôdze sme konečne došli k autu. Bolo to náročné, veľmi urkutné, ale myslím si, že toto je tá cesta, ako preskúmať nočné mesto. Navyše sme stretli Fidiasa, čo je cyperský europolitik. Pre je fun fact, on vyhral voľby na celom Cypre, mal najviac percent hlasov a je to výrazne pravicový politik. Ale dochádzame úspešne ku autu podľa mňa a ideme kempovať. Jsme poděkovali českým sponzorům, vďaka kterým tato cesta se mohla zrealizovat. Asi bych začal Artstonem. Děkujeme moc za sponsoring téhle celé série. Zabývají se dekorativníma panelama, takže si designujete svůj barák, interiér nebo i exteriér, tak určitě doporučuji mrknout na jejich web, najdete ho v popisku a věřím, že dokážete dost oživit své prostředí, v kterém se pohybujete. Ďalej by sme chceli poďakovať chalanom zo Selexu. Venujú sa reselu stupeniek, to znamená nakúpiš stupenky, predá za drahšie, keďže je poptávka stále obrovská. Jestli tě baví tady ten online svět, online podnikání, tak myslím, že by to mohlo zajímat i tebe, tak mrkni na jejich web. Dál bychom chtěli poděkovat Chatě Pěniny, kde jsme vlastně spali před minulou noc. Bylo to super. Mě jste otevřeli zase pohled na východní Slovensko prostě, takže děkujeme moc. Za mňa Chata Pieniny je naozaj taký safe place, kde to mám naozaj rád, je to tam skvelé. A pokiaľ aj vy by ste si chceli vyskúšať takýto zážitok na východe Slovenska, tak v popise pod týmto videom bude odkaz na ich web a všetky možné aktivity, ktoré sa tam dajú robiť. Takže ďakujeme ešte raz. Ďalej by sme chceli poďakovať Duškovej vile, ktorí nám spríjemnili náš pobyt v Česku. Aj keď sme tam prišli trošku neskôr, tak naozaj sme s tou žili naplno. Sú to prekrásne priestory. Pre mňa sú južné Čechy naozaj neprebadaným miestom. V jižních Čechách se dá dělat spoustu aktivit a Dušková vila je přesně ve středu, takže to budete mít ke všemu blízko. Takže opäť v popise odkaz na book a pošli na fotky, keď to tam vyskúšaš. Ďalej by sme chceli poďakovať vašemu sídlu, keďže my sme na cestách, tak oni sa nám starajú o všetku poštu. Dneska mi prišiel mail, že nám vyzdvihli poštu, takže všetko máme zabezpečené a všetko je úplne v poriadku a starajú sa o nás. Takže zase odkaz dole pod videem. No a poslední, Věná Rec, to jsme my, to je naše vlastně marketingová agentura a díky tomu můžeme dělat právě takovýto obsah a takovýhle věci. So skvelými ľuďmi, ktorí sú v našom týme a nám s tým extrémne pomáhajú, takže ďakujeme ešte raz.